Halo, vstávame, dnes je upratovací deň. Co robíš, normál, bab normál? Som mala ťažkú noc. Plachty a obliečky dáme prať a periny vydenzifikujeme na slniečku. Da ty si vypil da 4 energiťaky na včas rána, ne? A madrace jak vyčistíš, ha? No však matrac je čistý, som ho minule prebehol s vysavačom. S ním netreba nič. Fuj, Kita, že tebe ide iba o povrchnú krasu. Toto, že dnuka je humus kentus tvojho šupiny, nevadí? Čo ty zase spletaš somariny? Hej, somariny, však uvidíš ty diletant. No len skúš po matracu prejsť so 100 čističom, že jaké tvojo staré lupiny šupiny z neho vybucha. Dobre, ale iba za to, že by si zavrela klapačku. Inak by si do mňa hučala celý deň. Jedno tlačítko tu je iba. Fuj, ale naozaj to je plné špiny. Bordel z tvojho tela. Fuj, to na tomto tu spíme. No vidíš, si obyčajná ryba, co púšťa šupiny. Pampi, ale však tu je aj veľa tvojich chlpov. Nie, z toho še už nevyútoriš. Keby nesplaším čistiť matracoch, tá špíš na špindúra ďalšie roky. Akože ja som z toho úplne mimo. Neuveriteľné, čo to pozbieralo. Idem to vysypať. Hnus! Šupinač, rybáci. Pampio, teraz vysávame matrace každú pol hodinu. Ale vieš, prečo je to také efektívne? Lebo keď s tým čistíš matrac, tak ho nielen vysáva, ale používa aj také mikrovibrácie a tým rozhýbe matrac až tú špinu znútra vybucha vonku. Paráda, dobrý patent. Múdra hlava toto vymyšľala. Toto UV svetlo sa zapne automaticky, keď stroj beží a zničí roztoče, baktérie a plesne. Paradzina, Pampi. No však kde kúpim chodziaku glupocinu pre svojho šupináča, ne?